Dnes vám ukážem ďalšiu výhodu, ktorú má naša tatranská glazúra oproti šupackým sklám. Mokrá handrička je suchá. Máme ešte suchú. Na to tu je sklíčko. Poďme si zrobiť test. Ako na ňom bude držať špina? Jednoducho to takto sa dá simulovať lepiacou páskou. Či na ňom bude držať, alebo sa bude odlepovať. A to je ešte čerstvo prilepené to sklo, takže... A že lepiaca páska drží fest, tak drží aj špina. Kúkaj tu. Toto sklo nikdy neochráni tvoj iPhone. Tu som si už nalepil tatranskú glazúru a ukážem vám, aký rozdiel pri ľnavosti lepiacej pásky. Pozri to. Poriadne pritlačím. Tak čo? Aký používateľský zážitok chceš mať zo svojho skla? Neváhaj a daj si na svoj telefón kvalitu. Ahojte.